Klasická archeológia je archeológia zameraná na dobu rímsku a na klasické Grécko. Klasická archeológia je na hrane archeológie a dejín umenia. Výskum Ižianského tábora sa začal v roku 1978 ako súčasť výskumov pri výstavbe vodných diel Gabčíkovo nad Maroš. Teraz máme 5. týždeň letnej školy archeológie. Prvé 4 týždne tu boli aj študenti z Čiech, Poľska a Maďarska. A presne preto, že tu vlastne postupujeme tými vedeckými metodami, dokumentujeme, keď je na to priestor, a oni sa zároveň učili a vlastne pod vedeckým dohľadom bolo možné, aby treba skreslili, dokumentovali alebo robili výskum a priebežne tie kroky konzultovali s odborníkmi. Cieľom tohto je momentálne každý rok naučiť študentov, alebo teda aby si osvojili tie dokumentačné metódy. Je ťažko povedať, kam vlastne postúpime za 5 alebo za 10 rokov, keďže je to všetko limitované aj financiami, počtom študentov, možnosťami archeologického výskumu na ústave aj na univerzite. Tým, že je to UNESCO pamiatka už 2 roky, tak sa tá situácia trošku rozhýbala. Dúfame, že postupne budeme môcť aj rozšíriť ten výskum. Kolegovia z Čiech tiež vnímajú túto pamiatku ako mimoriadnu príležitosť, kde ich študenti sa môžu naučiť tie metódy. Čiže minimálne z Prahy a z Brna máme podporu a je záujem aj do budúcna spolupracovať na týchto projektoch. Na druhej strane je to Brigecio, kde robí výskum Maďarská univerzita ELTE, Tvöslőrend univerzity v Budapešti. S nimi máme takú úzkú spoluprácu, kde sa teda snažíme aj do budúcna dávať ďalšie projekty a plus teda ten most, ktorý sme našli v Dunaji, tak spája obidva brehy a je v našom spoločnom záujme, aby sme ho lepšie vlastne zdokumentovali a preskúmali aj my, aj maďarskí partneri. Toto sú tabule, ktoré rekonštruujú, ako vyzerala ten tábor v jednotlivých fázach. Počas vlády Marka Aurelia medzi rokmi 175 až 179 nachádzalo ďalších 5 na jednej strane a 5 na druhej strane, čiže na západ a na východ vojenských táborov pochodových. Boli vyrobené alebo postavené z takých stanov. Slúžili na krátkodobé prespatie. Marcus Aurelius mal zámer založiť tú novú provinciu Markomániu, čo sa mu ale nepodarilo, lebo v roku 180 zomrel. V tej ďalšej tabuli je rekonštrukcia tohto kastela v tej fáze toho drevozemného tábora, kedy bolo použité len drevo a nepálené tehly a na pokrytie striech možno rákos alebo nejaké šindle, aby postavili ten tábor čo najrychlejšie, najefektívnejšie a zároveň bol dlhodobejšie obývateľný aj na zimy, ktoré teda pre Rímanov v niektorých momentoch museli byť komplikované. Nevieme presne, ako to tu bolo usporiadané, pretože ešte táto plocha, na ktorej stojíme, nie je preskúmaná archeológmi. Jediný, kto tu kopal v týchto priestoroch, bol Jánoš Štot Kuruc pred vyše 100 rokmi, ktorý sa sústredil na objavenie tých kamenných múrov. Pre históriu a bádanie v tej pamiatke mal obrovský prínos, pretože trošku zvýšil povedomie tých miestnych o tom, že sa tu nachádza nejaká archeologická pamiatka a postupne sa prestalo s ťažbou toho kameňa, pre ktorý ešte vlastne na začiatku 20. storočia tí dedinčania sem chodili sedliaci. V zime, keď potrebovali nejaký zárobok, tak si išli nalámať kameň na rímsky tábor, odniesli si to a buď si z toho postavili domy, alebo to niekde predali do ďalších obcí alebo do Komárna. Aj stará komárňanská pevnosť je pravdepodobne postavená čiastočne aj z týchto kameňov, ktoré tu boli. Keďže je to pamiatka UNESCO, tak by bolo vhodné vysvetliť aj tým návštevníkom, čo znamenajú tie vykosené pôdorysy. Vlastne tu tí návštevníci vidia jednak rekonštrukciu tej brány, ako asi vyzerala, a plus teda ten pôdorys, ako vyzerá vykosený v tráve. Za tou bránou sa ešte nachádzali priekopy, ktoré nie sú kompletne zatiaľ preskúmané, ale je vidieť v teréne, že sú tam depresie. A dá sa tým pádom ešte perspektívne, keby sa tam niečo riešilo, tak bude potrebný archeologický výskum. Ale tým, že je to pamiatka UNESCO, tak tie zásahy musia byť teraz veľmi jemné a citlivé, aby nejakým spôsobom nenarušili ten ráz krajiny. No a toto je priestor archeologickej základne, ktorá tu bola postavená už v 50. rokoch.
aj fungovala od začiatku ako archeologická základňa. Takže tí bádatelia, ktorí tam prišli na výskum, mali vytvorené zázemie, mali tu priestor, kde mohli skladovať materiál a v podstate sa tu realizovala práca s materiálom. On sa priebežne potom, ako ho získame z terénu, tak sa umie, vysúši sa tu na sitách, jednak sa katalogizuje, potom sa dokumentuje, potom vlastne sa aj fotograficky dokumentuje s mierkou, aby sme odtiaľto odchádzali už s hotovým materiálom, s ktorým sa dá pracovať. Tu sa v 70. rokoch totiž to upravovalo koryto a my sme sa snažili nájsť prístav, ktorý by s tým mohol súvisieť. V decembri 2022 sme sa ponorili k tomuto druhému pilieru. Vlastne tento ponor sme realizovali spolu s políciou, poriečným oddelením polície Slovenskej republiky v takých dosť extrémnych podmienkach na prelome novembra a decembra, kedy ale bola lepšia viditeľnosť. Sa vlastne policajnému potápačovi podarilo dostať sem a s veľkým prekvapením zistil, že pri tom najmenej zachovanom pilieri sú desiatky drevených kolov. A tým pádom sme okamžite zobrali odtiaľ vzorku a poslali sme ju na analýzy, lebo to bolo čím sme vedeli potvrdiť, že ten most je rímsky. Maďarský breh zase nebol takým spôsobom deštruovaný ako ten slovenský, čiže oni môžu ešte nájsť nejaké mostné systémy a mostné štruktúry. Čiže toto je ideálny projekt budúci pre spoluprácu s maďarskými kolegami. V okamihu, keď ľudia rôznych profesí začnú spolu komunikovať a príde k takému dobrému vytvoreniu interdisciplinárneho tímu, tak všetci sú v stave dostať sa oveľa ďalej.